Dnes si prečítame úsek z 20. kapitoly knihy Skutkov, prvé 4 verše, ktoré nám poslúžia ako úvod pokračovaniu uvažovania nad menej známymi a pritom dôležitými spolupracovníkmi apoštola Pavla. Kniha Skutkov, kapitola 20, prvé 4 verše, respektíve 5. Keď potom prestal nepokoj, povolal si Pavol k sebe učeníkov, napomenul ich a odoberajúca vyšiel odtiaľ, aby išiel do Macedónie. A keď prešiel tie kraje a ponapomínal ich mnohými slovami, prišiel do Grécka. A keď tam pobudol 3 mesiace, a keďže sa Židia boli na neho nachystali alebo spikli, hneď sa mal plaviť do Sýrie, bol tej mienky, že sa vráti cez Macedóniu. A išiel s ním až do Ázie Sopater, syn Pyrov, Berean, z Tesalončanov Aristochus a Sekundus a Gaius Derbiansky a Timoteus a Aziania Tychicus a Trofimus. Tí odišli napred a dočkali nás v Troáde. Toľko priamo z tohto textu. Hovoríme o tých menej známych, ale nie menej významných spolupracovníkoch apoštola Pavla. Len krátko pripomeniem 4, o ktorých sme naposledy hovorili. O Epafroditovi, ktorý bol z Filip, mesta Filipy. Potom sme hovorili o Evódii a Syntychi, ktoré boli z istého mesta, ktoré mali určitý vzájomný problém a Pavel sa snažil ho vyriešiť, pretože boli verné pracovníčky, misijné pracovníčky. Naposledy sme hovorili o Epafrasovi, ktorý bol z Kolos, nejaký čas bol u Pavla, teraz ho posiela späť domov, aby tam zase upevnilo veriacich a rovnako, aby im preniesol správu, ako sa má, nielen do Kolos, ale aj do Hierapolisu a do Laodicei. Takže zhruba o tom sme hovorili. A tu je tá mapka, ktorú sme už minule aj videli. To sú zbory, ktoré boli založené v tých 30 až 60 rokoch, najmä ktoré boli ako výsledok Pavlovej služby pôsobenia od niekde 40. roku jeho života po 60. Hovoríme, opakujeme, že Pavel bol v tomto čase vo väzení, keď písal listy a epištoly, ale predtým absolvoval 3 misijné cesty. A akoby také centrum bolo mesto Efes, tomu sa ešte aj vrátime, a tam sú 3 tie založené zbory, ktoré založil pravdepodobne Epafras a o nich sa staral. Efes bol také centrum, vidíte ten krúžok, ktorý sa krúti, centrum, kde Pavel pobudol plné 3 roky, kde vyučoval plné 2 roky vo takom oddelenom mieste, v nejakej škole, kde ľudia mali možnosť potom prichádzať. A je zrejme, že v tomto čase sa hodne ľudí obrátilo priamo v Efeze, alebo aj takí, ktorí boli mimo Efezu, a povedali sme, že medzi nich patril pravdepodobne aj Epafras, ktorý potom zaniesol evanjelium do tých 3 miest, ktoré ste videli na mapke. A teraz Pavel má zámer ísť znovu do Macedónska a do Achaje, alebo južného Grécka podľa dnešnej mapy, aby tam veriacich povzbudil, potešil, napomenul. A on je momentálne v Efeze, teda končí svoj pobyt v Efeze,
neviem, koľko sa to tam vidím, to je tu, Efes, svoju službu končí, má dobrý zámer ísť, potešiť tých, ktorí prakticky sa obrátili počas jeho druhej misijnej cesty. A k tomu dopomohla aj vzbúra toho Demetera, zlatníka, ktorý sa sprotivil proti Pavlovi a jeho učeníkom, pretože títo hovorili, že Pán Boh neprebýva prakticky v chrámoch ľudskou rukou učinených, ale že živý Boh a tak ďalej. A tak strácali biznis. Tak urobili zbúru. My vieme, že veľmi ľahko je medzi ľuďmi vytvoriť také podmienky, aby nastala zbúra. Takže to sú také okolnosti, ktoré ako lemujú celý tento príbeh. Tak tu je aj tá cesta, to je troška priblížená, kde Pavel išiel tu na odtiaľto z Efezu do Macedónska a potom neskôršie sa spustil dolu do Achaje, kde boli Aténia, kde bol Korint. Pobudol tam 3 mesiace a jeho plán bol, že pôjde odtiaľto priamo sem dolu do Jeruzalema, lebo tam chcel byť na letnice. Medzitým čítali sme si, že nejakí protivníci sa spikli proti nemu a chceli nastaviť pascu. On sa o tom dozvedel a tak sa rozhodol, že pôjde so svojím tímom zase hore na sever do Macedónska a okolnou cestou. Určite to trvalo pekný kus času, ale Pavel zvolil tú cestu. A aj to nám ukazuje, že v živote veriacich ľudí, aj takých ako je apoštol, boli ťažkosti a problémy, ktorým musel čeliť a ktoré musel riešiť. Ale s Božou pomocou ich riešil. A kompletný tento tím ľudí, ktorí sme čítali, išli hore a prišli niekde do Filipa, tu sa rozdelili. Najprv odchádza jedna časť, teda títo spolupracovníci, odchádzajú do Troády, Troáda je tu, znamená odtiaľto z Filip, tu je, myslím, Kavala dnes sa volá, Nikopolisej, odtiaľto sa prepravili do Troády a tam zostali týždeň. Pavel trošku neskoršie prišiel aj spolu s Lukášom, lebo Lukáš píše túto knihu. A my sme sa odplavili po dňoch nekvasených chlebov z Filip a prišli sme do Troády a pripojili sme sa týmto ostatným spolupracovníkom. To je tam ďalej v 6. verši a my vieme ten príbeh v Troáde, kde prvý deň po sobote, prvý deň týždňa mali lámanie chleba, pamiatku Pánovu, kde potom Pavel hovoril až do polnoci, tam nejaký mladík zadriemal, padol, zomrel a Pavel ho zase priviedol z milosti Božej k životu. To bolo krátko v Troáde. A tak Pavlova cesta mala vždy ten zámer šíriť evanjelium, ale aj povzbudzovať veriacich ľudí. A to práve robil, ako sme čítali. To slovo napomínať my väčšinou vidíme negatívne, ale v pôvodnom jazyku má širší taký význam. To je napomínať, povzbudzovať a potešovať. A je to také moderne vyjadrené, konštruktívne, budujúce. A to častokrát nám chýba v tom správnom smere a správnym spôsobom iných napomenúť, povzbudiť, motivovať treba k jednému novému začiatku alebo úspešnejšiemu životu. A to Pavel robil. Tu je spomenuté v druhej verši, že mnohými slovami, nie len toľko svojimi, ale Božím slovom vedieť ľudí povzbudzovať. Tu sa prvýkrát spomína Tychikus. Čo nám chce povedať, že pravdepodobne sa neskôršie obrátil ako, neviem, Timotej na druhej misijnej ceste, alebo ešte ďalší, ku ktorým sa budeme vracať. Bol mladý veriaci človek, ale už zrejme skúsený. Jeho meno sa spomína 5-krát v Novej zmluve. Toto sú tie citáty, kde máme jeho meno spomenuté a vždy je niečo krátke o ňom zapísané. A prakticky, tak ako sme aj minule povedali, že vytvárame si obraz o osobe, o charaktere človeka podľa toho, čo nám je zapísané a podľa
okolností, ktoré sú uvedené. Lebo nie vždy máme také detaily opísané ako o Pavlovi treba. O ňom máme veľmi veľa toho napísané, takže môžeme dostať oveľa jasnejší obraz. Aj my sa nepoznáme až tak veľmi a môžeme prísť k určitému záveru, neviem, brat Samko je taký podľa svojho správania, podľa svojho rozprávania, podľa svojho myslenia, podľa svojho konania. Zrejme aj Pavel, ktorý s týmito ľuďmi žil niekde dlhšie, niekde kratšie, podľa toho potom aj písal. Minule, keď sme o Epafrasovi hovorili, tak sme mali niektoré výrazy, ktoré sa rovnako opakujú aj pri Tychikusovi a budete vidieť. Teraz sa krátko pozrieme k týmto piatim biblickým textom, ktoré sú uvedené. Tu sú uvedené tie mená toho tímu, pracovného tímu alebo misijného tímu. A to, čo si môžeme tak všimnúť alebo predstaviť si tú atmosféru alebo tú atmosféru v tom tíme. Tu máme, povedzme, Berejčan, to bol Grék. Potom máme Tesaloničanov dvoch, ktorí boli Gréci. Derbejčan alebo z Derby, ten bol z Galácie, zo stredu dnešného Turecka. Timotej bol z Listre alebo tiež z Derby, lebo tie dva zbory si boli blízke. Vieme, že sa obrátil na druhej misijnej ceste. A boli aj Ázičania. To sú Tychikus a Trofimos. Našiel som aj taký komentár, že možno boli súrodenci títo dvaja muži. Je možné, nemusí byť. Ale zrejme boli z Ázie a pretože sa si neskôršie pripojili, Pavlovi sa aj neskôršie obrátili, dá sa typovať, že boli práve z Efezu. Takže Tychikus bol akoby členom tohto misijného pracovného tímu. Ale predstavme si, že tu boli ľudia z rôznych krajov, z rôznych obyčají, rôznych zvykov a spolupracovali alebo pracovali spolu. To je už jedna veľká vlastnosť, keď veriaci ľudia môžu pracovať spolu a nepresadzovať definitívne nejaké svoje zámery, ako sa to zdá stalo pri tých dvoch sestrách, Evodiou a Syntychou. Veľká vec je byť spolu, spolupracovať za jedným cieľom. A ten cieľ bol šírenie evanjelia a budovanie cirkvi. Ten druhý text máme v liste Efezanom. Chcem, aby ste aj vyvedeli, čo je so mnou, čo robím. Všetko vám oznámi Tychikus, milovaný brat a verný služobník v Pánovi. Poslal som ho k vám, aby ste sa o nás dozvedeli a potešili, aby potešil vaše srdcia. Je zrejme, že keďže Pavel píše list do Efezu, odkiaľ? Zopakujeme si ešte raz. Z rímskeho väzenia, z prvého rímskeho väzenia, tak ako Epafrasa poslal, tak posiela aj Tychika, posiela ho do Efezu, do zboru, kde najviacej pôsobil, najdlhšie pôsobil, s akým cieľom? No s cieľom, aby odovzdal správu, ako sa má ich brat, ich učiteľ, ten ich vodca, ktorý sa o nich staral. Minule sme citovali, kde Pavel hovorí, spomeňte si, že 3 roky, deň aj noc, so slzami som vás napomínal. Tie slzy určite zostali pamätné u mnohých Efežanov. A Pavel vie, že sa oni trápia. Boli jedno. Veď žili spolu toľko dlhý čas a nevedia, ako sa má ten náš brat, ktorý je vo väzení. A tak Pavel posiela Tychika, aby im to všetko vyrozprával a aby ich potešil. A teraz si všimnime tie oslovenia alebo pomenovania Tychika zo strany Pavla. Milovaný brat. Podľa Strongovho slovníka anglického, tak tam je dobrý, vzácny, drahý. To všetko obsahuje to slovo milovaný. Pozrime, ako
Pavel vidí svojich spolupracovníkov. No, neboli všetci takí. Boli aj takí, o ktorých musí povedať, že ten je zlý a veľa zla mi narobil, Alexander Kotlár nejaký. Pavel je objektívny. Neskrášľuje veci. A zrejme, Tychikus taký bol. Milovaný, dobrý, vzácny, drahý. Pavel si vedel ceniť spolupracovníkov, hoci vekom boli veľmi odlišní. Minule som nespomenul a chcel som, že teraz, keď sedí v tom väzení, Pavel má 62 rokov. On sám o sebe hovorí, ja starec. Tak som si myslel na niektorí vás, ktorí tohto roku 60-ku budete mať. 60 rokov, ja starec. A predsa si váži tých mladých a rovnako tí mladí si vážia jeho. Ten generačný rozdiel by nemal nikdy byť problémom, ak sme jedno v Pánovi. A to je to taký kľúčový výraz u Pavla a použil ho aj spolu s Tychikusom dvakrát. Hovorí, že ten milovaný brat je verný služobník v Pánovi. Tam je to pridané to slovné spojenie v Pánovi. Ako by sme to mohli vysvetliť, verný služobník v Pánovi? No, všetci patríme Pánovi, konáme Pánov príkaz alebo Pánove poverenie, Pánove poslanie a snažíme sa mu byť verný a oddaný. Ja, Pavel, ty, Tychikus, Timotej. A keď sme všetci rovnako poddaní, oddaní Pánovi, to znamená, že sme v ňom, tak vtedy dielo Božie rastie a vzmáha sa. Tu je tá jednota, o ktorej Pavel píše v citovanom liste Efežanom. A k tomu ešte, aby potešil vaše srdcia, mne sa to tak páči aj tu, aj Kolosa hovorí, nech vás poteší. A znovu to slovo je potešiť, povzbudiť, respektíve aj napomenúť. Toto bol cieľ odchodu Tychikusa z Ríma do Efezu. Minule som spomenul, aká to bola obrovská vzdialenosť, že to nebolo nablízko a neletelo sa lietadlom, ako my dnes za hodinu a pol z Belehradu a ste v Ríme. To bola náporná cesta, aj plavba, aj pešo, ja neviem ešte, ako chodievali. Tak ako sme o Epafrasovi čítali, že vystavil svoj život nebezpečiu smrti v tej službe. A preto Pavel v ňom vidí dobrého človeka, dobrého služobníka, verného služobníka. Ďalší citát je veľmi podobný, skoro, že by sme mohli povedať to isté. Rovnaký odkaz má aj do Kolos. Spomínate si minule, že sme hovorili, že medzi Efezom a medzi Kolosami bolo 190 kilometrov. Keby nám niekto povedal, zabehni, treba z Belehradu pešo, alebo na bicykli. Ja tak hovorím, my máme dnes klimatizované, moderné auta. A viete, že ťažko dostať niekoho do auta. Poďme na návštevu. Poďme potešiť tých tam, nech nepoviem kde. Ja viem, že sme už niektorí starší. A ja tú starbu cítim, či ďalej viacej. Ale ešte vždy, aj Pavel, ešte vždy má tú ochotu slúžiť, pretože mu Božie dielo leží na srdci. Od chvíle obrátenia, keď povedal, kto si, Pane, čo chceš, aby som robil, jeho život je charakterizovaný službou, obetavou službou, za ktorú v konečnom dôsledku teraz aj sedí vo väzení. A zase všimnime si, milovaný brat, verný služobník, spolupracovník v Pánovi. Rovnako to, čo píše veriacim do Efezu. Pavel nemá dve merítka, on má svoj jasný postoj, jasný stav a dáva na vedomie aj veriacim v Efeze, aj v Kolosách, že ide o skúseného už, veľmi dobrého, spoľahlivého brata. Verný služobník. Spoľahlivý. Keď niekomu niečo zveríte, prosím ťa, brat, sestra, urob to. A prídete pre hotovú vec, jaj, zabudol som. Jaj, nemal som čas. Pršalo, nemohol som.
kde je tu potom tá vernosť, dôveryhodnosť, spoľahlivosť? Ako je to so mnou? Mám ten epitet alebo ten prívlastok verného služobníka, spoľahlivého služobníka? Treba aj keď ide o najmenšiu službu zhromaždení. Ako je dôležité, že sa môžeme jeden na druhého spoľahnúť. Vždy opakujem, keď hovorím o tom maminom Ujovi bratovi Sirackom, ktorý zomrel v 76. alebo 8. roku svojho života a pripravoval sa na službu slova do zhromaždenia. Zomrel nad písacím stolom. A jeho také moto bolo: pripravujem sa, ak bude treba poslúžiť, poslúžim. Ak niekto iný, ďaká Bohu. Nikdy som vraj za tých 40 rokov, koľko tam hovorí, neprišiel do zhromaždenia nepripravený. Bratia, sestry, vernosť v povolaní, v službe, treba aj v navrhovaní piesni, modlitba, v tom všetkom. Spolupracovník v Pánovi. Veď to nie je pre mňa, pre teba, to je pre Pánovu slávu a samozrejme aj pre naše dobro. Predposledné, štvrtý verš je v liste Titovi. Keď pošlem k tebe Artemasa alebo Tychika, usiluj sa prísť ku mne do Nikopolisu, lebo som sa rozhodol, že tam prezimujem. Ja som si to neprevoral. Ja myslím, že to je Kavala dnešná, že tam asi bol niekde. Pavel, tento citát, aj keď je list Titovi, posledný z listov, okrem Filemonovi, pred Timotejovými, chronologicky, časové, predchádza. Pretože Pavel píše list Titovi v období medzi vyslobodením alebo prepustením z väzenia v Ríme a druhým uväznením v Ríme. Teda Pavel bol dvakrát v Ríme, najprv 2 roky, kde bol v takom domácom väzení a kde mával aj zhromaždenia, a potom po druhý krát, keď už hovorí pravdepodobne o jame, lebo bol to v najhoršom väzení a Timotejovi píše, aby mu kabanicu doniesol, lebo mu je zima a tak ďalej. Takže tu sú asi 4 roky, od 62. po 66. rok. 4 roky, ktoré sa dajú vysondovať, vystopovať, kde Pavel ešte podnikol mnohé cesty, aby veriacich povzbudzoval, potešoval. Človek, ktorý mal 60 a vyše rokov. A teraz ale rozhodol sa, že prezimuje v tom meste, a tak píše Titovi ten list, krátky, niekoľko kapitolový list, a na záver mu píše: prosím ťa, keď Tychikus príde, tak ty príde za mnou do Nikopolisu. Tu je mapka, vidíte, toto je, tu je Kréta. Škoda, že sa tak malo vidí. Toto je Kréta, kde bol ako zakladateľ zborov a udržovateľ zborov práve Tit, alebo Titus, ak chcete. Ale Pavel potreboval Tita na nejakú dobu, neopisuje prečo, ale hovorí: posielam ti, alebo pošlem ti Tychika. Ja som tu zase videl takú charakteristiku tohto mladého muža ako dôveryhodného služobníka. Viete, na tej Kréte tam boli kresťania veľmi takí telesní. Hovorí, že proste ich brucho je Bohom, ktorí veľmi málo dbali na dobré skutky, ktoré by ako kresťania mali konať. Takže Tychikus prichádza nie do ľahkej situácie, nevieme presne, koľko tam bolo zborov, ale mal veľmi zodpovednú úlohu. Ale Pavel poveruje práve Tychika.
To nám len hovorí, že jemu išlo o Božie dielo. On mohol pozvať Tita, aby prišiel a nechať tie zbory bez starosti. Boli to mladé zbory. Pravdepodobne prvé zbory nastali, keď Pavel cestoval do Ríma a zastavil sa na Kréte nejaký čas. Takže Pavel vidí v Tychikovi schopného, dôveryhodného, verného muža. A poveruje ho úlohou. A Tychikus, aj keď priamo tu nie je napísané, alebo tu je akoby možnosť jedného alebo druhého, je pravdepodobne, že to bol Tychikus, ktorý zastúpil Tita tej dušpastierskej, ak chcete, kazateľskej, učiteľskej službe. Zase tá dôvera. Dôverujem tomuto mužovi, lebo je spoľahlivý. Lebo nesklame. Lebo bude rovnako vyučovať ako Tit, ktorý ho mal veľmi ťažkú úlohu. A poďme na posledné. To piate. Tu zase Tychika posiela do Efezu. Prečo? Pretože potrebuje Timoteja. Toto je už posledný odkaz. To je tu 4. kapitola 2. listu Timotejovi. Pavel je už vlastne pred koncom života. Už je pripravený zomrieť. Tam hovorí, dobrý boj som bojoval a tak ďalej. Hej. A teraz ešte na záver má tak telegraficky niekoľko odkazov. Medzi iným je, Tychika som však poslal do Efezu. Prečo? Lebo tam je zapísané, že potrebujem Timoteja. Ty príď rýchlo za mnou, donies mi pergamenty, donies mi neviem čo ešte, kabanicu a tak ďalej, Jana, Marka mi priveď do Ríma. A zase treba urobiť tých 1800 kilometrov najmenej do Ríma. Ale Tychika som poslal. Viete, byť starší zboru, učiteľ zboru, ktorý má už skúsenosti, ktorý má určite schopných bratov a teraz tam príde niekto, kto je mladší. Ale na odporučenie duchovného otca, duchovného vodcu, Tychikus odchádza zrejme do tohto zboru. My sme mali možnosť touto ulicou sa prechádzať. To je hlavná ulica v Efeze, ktorá viedla, tu je, nevidí sa dobre, nevidíte, biblioteka bola veľmi známa, tam je urobená dodatočne teraz. Takže toto sú vlastnosti Tychika, brata v Pánovi, verného služobníka, ktorý sa dokázal. Rovnako ako Timotej, ešte ako mladý, vraj vydávali o ňom dobré svedectvo v Listre a v Ikóniu, tak aj Pavel mohol povedať o Tychikovi, že je dôveryhodný služobník. Pavel potreboval Timoteja, Timotej potreboval spoľahlivo zástupcu zbore Efeze a tak sa touto výmenou Božie dielo netrpelo. Spoľahlivý člen pracovného misijného týmu, toto je obrázok od toho známeho autora Dore, myslím, že sa volá, ktorý predstavuje Pavla, ktorý píše list a odovzdáva Tychikovi, ktorý potom aj list zaniesol. Milovaný, alebo vzácny, alebo dobrý brat, verný služobník, dôveryhodný spolupracovník v Pánovi. Pokúsme sa porovnávať náš život s charakterom tohto muža a vidieť, čo sa dá napraviť, čo sa dá upraviť, aby sme mu boli podobní. Čo by Pavel apoštol povedal o nás? Čo by Pán konečne povedal o nás? Dobrý a verný služobník, vojdi do radosti svojho Pána, alebo to druhé a nebudem si to.